Nastavenie snímača so zosilňovačom IL1000 od firmy Keyence. Základné nastavenie snímača pri prvom zapnutí. Na displeji sa nám objavuje nápis Out, pod ním je nápis NPN. Šipkou dole alebo hore zmeníme NPN na PNP a potvrdíme mód. Objaví sa nám nápis Analogový výstup. Šipkou dole alebo hore si nastavíme výstup, ktorý potrebujeme. Buď žiadny, alebo niektorý z napäťových výstupov, alebo analogový výstup. Potvrdíme mód. Snímač je nastavený. Učenie snímača. Snímač si posunieme do vzdialenosti, tak aby nám zhasli čiarky na displeji a objavili sa číslice. Snímač namierime na predmet, ktorý chceme odmeriavať. Raz krátko stlačíme Set a šipkou môžeme prednastaviť hranicu spínania. Druhýkrát krátko stlačíme Set. Môžeme skontrolovať. Keď je snímač nastavený, svieti zelený výstup Go. Keď predmet odoberieme, snímač sa nám prepne na Low, to znamená, že snímaný predmet je mimo rozsahu. Môžeme skontrolovať aj hornú hranicu. Snímač sa nám prepne do High, to znamená tiež, že predmet je mimo snímanú hranicu. Ak potrebujeme ešte upraviť hranice spínania, šipkou doprava alebo doľava si nastavíme High a môžeme si šipkou dole alebo hore upraviť požadovanú hranicu spínania. Low a takisto môžeme upraviť hranicu spínania. Nastavenie nulového bodu. Ak je pre nás výhodné nastaviť nulový bod na snímanom predmete alebo na pozadí, môžeme to urobiť pomocou tlačítka Zero Shift. Tlačíme. A svieti nám 0. Po tomto úkone musíme opätovne previesť nastavenie snímača. Nastavenie hraníc analogového výstupu. Ak snímame malé vzdialenosti, niekedy je potrebné zúžiť nastavenie analogového výstupu jeho hraníc. Podržíme tlačítko Mode, pôjdeme do menu. Jeho stláčaním alebo stláčaním šípky vpravo nastavíme End. Toto zmeníme šípkou dole alebo hore na Pro a pokračujeme stláčaním tlačítka Mod a nastavíme parameter 10 analogový výstup. Šipkou dole nastavenie Default zmeníme na Free a stlačíme tlačítko Mod. Teraz sa nám objaví nastavenie hornej hranice analogového výstupu, ktorú si šípkou dole alebo hore upravíme, ako potrebujeme.
Potvrdíme mód a objaví sa nám dolná hranica spínania analogového výstupu. Tu si tiež šípkou hore alebo dole upravíme, ako potrebujeme. Potvrdíme tlačítko mód. Podržaním tlačítkom mód sa dostaneme do základného displeja.